Takže zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli, moje meno je Jakub Dekýž, na tomto kanáli sa rozprávam všetko o investovania do akcií, finančnej gramotnosti, ekonomiky, geopolitiky. V dnešnom videu sa pozrieme na spoločnosť NIO. Máme tu nejaké tie novinky, hlavne veľká novinka, ktorá sa stala včera, v útorok, 21. novembra. A pozrieme sa na túto novinku, určite veľmi, veľmi dôležitá správa, takže sa pozrieme na viacej noviniek, dlho sme si o tejto spoločnosti video nerobili, dostal som veľa správ, kedy konečne uspravím. Video ohľadom NIA. A taktiež vám chcem ale povedať predtým, ako sa pustíme do videa, tak viem, že je tam veľa ľudí z vás, veľa investorov, veľa ľudí, ktorí sledujete tento kanál, ktorí ste investovali do tejto spoločnosti, keď bola tá spoločnosť alebo tá cena akcie na 40, 50, 60 dolároch. Určite teraz sme ste dosť dole, okolo 80, 70, 87% z ich all time high. Chcem vám ale povedať určite, že je to určite frustrujúce, ja, mňa to tiež frustruje ako investora, tak tiež um, som to nepredal na 66, keď bola tá akcia. Určite teraz to vyzerá ako chyba, ale podľa mňa to chyba nebola a podľa mňa tá akcia bude na oveľa väčších hodnotách za 10-15-20 rokov. Ja si myslím, že tá spoločnosť bude medzi top 5 až 10 spoločností e, v Číne, najväčších za možno 10-15-20 rokov lebo ja si myslím, že z tej fundamentálnej časti NIO robí všetko preto, aby úspel v budúcnosti. Dobre, teraz vieme, že majú straty. Dobre vieme, že teraz vlastne ten sentiment ohľadom tejto spoločnosti je zlý, ale len je to preto podľa mňa, a bolo to takisto ako s Amazonom, Amazon dával strašne veľa peniazy na inováciu, ktorá prišla, alebo teda tá investícia, ten return, vlastne tá návratovosť na tých investíciách prišla o 50-15 rokov. A toto presne robí NIO, taktiež touto správou, ktorú sme dostali včera, ktorú som dával na svoj Discord. Aby ste sa chceli stať súčasťou v Discordu, tak link tam dole, je to zadarmo. Rozprávame sa tam ohľadom investícií a všetko hľadom akciových trhov, takže určite tam choď. A taktiež chcem povedať, že určite je to frustrujúce, ja vám určite uh verím, určite neviete, čo máte robiť s tou spoločnosťou, či máte predať, či máte kupovať. Ale chcem vám poradiť, alebo dávam teda nejakú svoju radu, to nie je finančná rada, určite to berte len ako rada kamaráta alebo rada nejakého youtubera, ktorý o tom rozpráva, nie nejakého finančného poradcu, lebo ja nie som finančný poradca. Ale ak veríte tej spoločnosti, ak si myslíte, že naozaj tá spoločnosť je kvalitná, z fundamentu robí všetko dobré, teda teraz je tá najlepšia príležitosť kúpiť túto spoločnosť, je? lebo keď sa pozrieme na ich cenu akcie, na ich hodnotenie, tak je najlepšie alebo najlacnejšie ako kedy bolo. Je najlacnejšie, čo sa týka ich histórie a taktiež je najlacnejšie, čo sa týka ich konkurentov ako Xpeng alebo Lee Auto. Hej. Takže určite musíte sa spýtať samého seba, či veríte tejto spoločnosti, či si myslíte, že naozaj môžu tie straty znížiť, čo ja si myslím, že môžu, tak tiež to uvidíme teraz 5. decembra na ich finančnej správe, ktorá bude ohľadom 3. kvartálu tohto roku, ktorý, čo príde na moje narodiny 5. decembra, tak dúfam, že ma prekvapia a možno sa tá ten sentiment celý ohľadom Nia zlepší, ak ukážu, tie, že tie straty uh, zmenšujú že teda tá, tá prevádzková časť tej spoločnosti sa zlepšuje. Dobre vieme, áno, tá spoločnosť vykazuje veľké straty, lebo je tam veľká konkurencia a veľké peniaze dávajú na inováciu. Dobre vieme, že rok, rok a pol dozadu mali hrubú maržu okolo 17-18 a už vtedy, ak by nedávali veľké peniaze na inováciu, tak by boli ziskoví tá spoločnosť. Hej. Teraz je tam veľká konkurencia, museli zmenšovať ceny, museli, museli dávať nejaké zľavy, museli dávať nejaké teda tie promá, aby teda si pritiahli zákazníkov a taktiež tam dobre vieme, že boli veľké ceny za za materiály, za, teda za litium, za tieto, za tieto veci, za kobalt, čo im určite zhoršilo marže, ale toto môžeme vidieť, tie ceny idú dole. Taktiež si myslím, že tá konkurencia, keď sa zníži a NIO podľa mňa vyhrá, lebo to môžeme vidieť aj na základe tejto správy, ktorá prišla včera, že vlastne tá budúcnosť je teda podľa mňa dosť istá pri tejto spoločnosti, lebo budú hrať dosť dôležitú rolu, čo sa týka a celej tej energetickej infraštruktúry. Taktiež tu máme novinky, že NIO ide prepúšťať 10% zo svojich zamestnancov, čo im zlepší teda a prevádzkové výdavky, čo je zlepší marže a taktiež NIO ide odkúpiť Dobre, vieme, že NIO má teraz spoluprácu alebo, alebo joint venture sa to volá je nejaké, nejaké to, nejaký ten partnership s so JAC čo je štátny podnik, ktorý za NIO vyrába ich auta a NIO musí im platiť, hej, ale teraz to idú odkúpiť za 700 miliónov, čo im teda taktiež zlepší marže, lebo ušetria na tom, že nemusia platiť vlastne tejto spoločnosti, ktorá vyrába NIOvi auta, hej, čiže tam ušetria, ušetria na tom, že budú prepúšťať, taktiež sa im zlepšia marže, lebo vlastne tieto ceny týchto materiálov sa zmenšili a taktiež predávajú väčšie objemy aut, čo im taktiež zlepší maržu, ja, lebo to je economic of scale, čím viac predáte, tým môžete teda uh, si vylepšiť tú cenu, lebo nakupujete lepšie vlastne materiály, lacnejšie, lebo nakupujete vo väčšom množstve. Takže keď dovážete tie auta, tak máte lepšiu cenu, keď ich dovážete vo väčšom množstve. Takže určite všetky tieto veci zlepšia podľa mňa marže niovi. Určite to bude ťažké, kým teda NIO nezačne vyrábať ten subbrand, čo má začať na budúci rok, lebo dobre vieme, keď sa pozrieme na percentá trhu NIO v ich segmente, tak majú 60%, takže NIO je v podstate monopoli v ich prémiovej značke, čo sa týka elektrických aut v Číne. Čiže jediné, čo sa musí stať, je agregátne sa zväčšiť objemy elektrických v Číne, čo určite sa stane. Dobre vieme, že Čína sa chce celá zelektrifikovať, takže určite sa to stane. Ale taktiež NIO, aby pomohol vlastne objemu zväčšiť ich objem predajov, tak musí prísť s menšou značkou alebo s, vlastne, s vlastnejšími autami, ktoré prídu na budúci rok. Takže toto im taktiež zlepší predaje, čo by malo teda zlepšiť ich cenu akcie lebo budú mať väčšie predaje, teda to hodnotenie sa budeme musieť zväčšiť. Ale teda chcem vám povedať, že musíme rozlíšiť Actually, to to Jeff Bezos this video. At one point, I think went to $100, but then it went down to six or something like that. At the peak of the internet bubble, our stock peaked somewhere around $113, Thanks. and then after the internet bubble, uh, you know, busted open, our stock went down to six. It went. From 113 to six in less than a year. It's very, that whole period is very interesting because the stock is not the company, and the company is not the stock. And so, as I watched the stock fall from 113 to six, I was also watching all of our internal business metrics: number of customers, profit per unit, um, uh, you know, uh, everything you can imagine—defects, etc. Every single thing about the business was getting better and fast. And so, as the stock price was going the wrong way. The was going the right way. Tu môžeme vidieť, že Jeff Bezos vlastne povedal, že akcia nie je spoločnosť, spoločnosť nie je akcia. Hej. Čiže tu musí, musíme rozoznať, dobrý investor musí rozoznať, čo je rozdiel, či vlastne rozdiel medzi cenou akcie a rozdiel a čo je vlastne fundament spoločnosti. Hej. Ten fundament, ak je dobrý, dobre vieme, že fundament spoločnosti, ak nezobereme do úvahy tú stratu, alebo ak si myslíme, že tá strata sa zlepší, tak ja si myslím, že ten fundament spoločnosti nie je na dobrej ceste. Takže ja si myslím, že tento discount alebo vlastne tá korelácia medzi vlastne cenou akcie a fundamentom spoločnosti sa raz teda dá do rovnováhy a ja si myslím, že z dlhej časti, z dlhej doby alebo po dlhú dobu tá akcia bude nasledovať ich fundament a tá akcia bude rásť. Keď sa pozrieme na to ich hodnotenie, tak je veľmi, veľmi lacné. Takže chcel som vám len povedať, že je veľmi dôležité, aby ste sa rozhodli alebo teda si uvedomili, či veríte tejto spoločnosti. Ak jej veríte, tak z, mojho, z mojej rady táto akcia, cena akcie je najlacnejšia, aká kedy bola najlacnejšia z histórie, najlacnejšia, čo sa, čo sa týka ich konkurentov. A môžete len dokupovať, priemerovať si tú cenu akciu, akcie, ak veríte, že tá spoločnosť úspeje v budúcnosti. Ja si myslím osobne, že áno, ale to je iba moja, teda nejaká, nejaký ten názor. Ja nie som finančný poradca, ako som to povedal. Takže určite napíšte mi, ktorý z vás investuje do tejto spoločnosti, napíšte mi, aké máte priemerné ceny tejto akcie, kedy ste ju kupovali, či ste nový investor, čo si myslíte o tejto spoločnosti, určite mi napíšte, ja si myslím, že úspejú. A teda ešte raz, ak... nebudete nebude frustrovaní, podľa mňa ten, ten, sentiment ohľadom spoločnosti sa zmení, ohľadom Číny taktiež. Dobre vieme, že teraz Xi Jinping, čínsky prezident, bol v Kalifornii na mítingu a bol na stretnutí so všetkými veľkými výkonnými riaditeľmi z veľkých spoločností ako BlackRock, Blackstone, Tesla, Starbucks, FedEx a tieto všetky spoločnosti, ktoré majú nejaké zastúpenie, FedEx možno nie, ktoré majú nejaké tie zastúpenie, to zastúpenie v Číne. To znamená, že Čína tu ostáva, Čína podľa mňa bude stále rásť. To percento Číne HDP sa zväčší, aj percentá podľa mňa, BRICS. Robil som o tom video pred, v nedelu, tak si pozri, veľmi dôležité video, kde vlastne aj JP Morgan banka odhaduje, že HDP uh, krajín BRICS bude na 95 triliónov v roku 2050 a to znamená, že Čína tam bude mať najväčšie zastúpenie. To znamená, že ak investujeme teraz do Číny, to vlastne investujeme do naj... do budúcej najväčšej ekonomiky sveta, hej? Takže ja si myslím, že spoloč čínske spoločnosti sentiment čínskych spoločnosti sa zmení, to im dá taktiež väčšie hodnotenie a taktiež rast ich teda zárobkov sa zväčší, lebo tá ekonomika bude rast. Takže ja si myslím, že teraz je najlepšia príležitosť investovať do týchto spoločností. Dobre vieme, že mali by sme investovať do spoločnosti, keď ten sentiment je najnegatívnejší, lebo vtedy je tá cena najlacnejšia. Hej, keď sú krízy, keď sú teda uh, nejaké tie teda recesie, keď proste nikto nechce kupovať tie aktíva, tie investície, Tedy by sme ich mali kupovať, hej. Niekedy boli na all time high, ja som tiež spravil veľa, veľa chýb minulý rok, pred dvomi rokmi, ja som sa z nich poučil. Taktiež uh, rozmýšľam predať palanty, lebo ja si myslím, že je veľmi, veľmi nadhodnotený. A taktiež, ako veľa z vás vie, tak som začal. Taktiež sme založili stavebnú spoločnosť, chceme začať stavať domy na Slovensku na budúci rok a tam ide veľa peňazí, takže akcie ani teda veľa nekupujem, preto neukazujem teda ani moje portfólio, lebo nič doma. nenakupujem. Iba som vlastne nakupoval kolopcie na TLT, ktoré sa teraz sú okolo možno 30% v pluse za 2-3 týždne, ale teda nič nenakupujem, lebo dávam veľa peňazí do, do, vlastne do spoločnosti, do tej firmy, ale teda poďme sa pozrieť na tie novinky. Mm. Takže dôležitá správa včera, ktorú sme mali, bola, že spoločnosť NIO spravila spoluprácu s veľkou štátnou automobilkou v Číne, ktorá sa volá Shanggan. Takže toto je tretia najväčšia automobilka v Číne, predala okolo 1 130 884 aut, ako môžete vidieť od januára do októbra tohto roku. Takže je to jedna z piatich najväčších štátnych automobiliek a spravil vlastne spoluprácu ohľadom výmeníkov batérií, ohľadom infraštruktúry a ohľadom vlastne platformy. Čiže NIO im bude pomáhať s infraštruktúrou, s výmenikmi batérií, vlastne s týmito platformami a vlastne táto automobilka, ich teda modely, majú teraz sa mi zdá jeden model, Avatar sa ktorý predal okolo 130 tisíc aut elektrických a sa mi zdá minulý rok alebo tento rok alebo nejako tak, neviem presne tieto čísla, a, alebo patrí medzi 5 najväčších štátnych automobiliek a vlastne pomôže že NIO a táto spoločnosť budú vlastne štandardizovať alebo sa vlastne tá ich, výmení batérií, výmeníky batérií a taktiež ich podvozok, platforma a vlastne tie batérie sa stanú štandardizované v celom vlastne v celej Číne. Hej, a toto je strašne veľmi veľký, podľa mňa veľký správny krok z fundamentu uh, spoločnosti NIO a taktiež tu máme Rumors, uh, teda klebety, ktoré som dával na Discord, že sú taktiež v rokovaní s piatimi uh, alebo štyrmi až piatimi ďalšími takýmito automobilkami. Hej. A, môžu to byť štátne, uvidíme, ale toto je veľmi, veľmi podľa mňa dôležitá správa, lebo toto dá vlastne NIOvi veľkú rolu v tom, v tom, energetickom sektore. Hej. NIO už nebude len podľa mňa automobilka, ale bude ja, ja, podľa mňa je to niečo také, ako keď spojíme Mercedes a spoločnosť Shell alebo OMV, hej, že vlastne spoločnosť NIO bude predávať elektrické autá, predávať autá a taktiež bude mať veľké zastúpenie v energetickom sektore, lebo on bude dávať tieto výmenníky batérií, ktoré bude licencova, licencovať vlastne ostatným automobilkám, ostatné automobilky ich budú používať a NIO budú vlastne platiť. NIO bude buď zarábať na vlastne tom predaj, predaj vlastne tej tej elektriny, alebo taktiež možno na nejakých tých servisoch batérií, alebo taktiež aj na tých licenciách, že vlastne ten patent bude dávať ostatným spoločnostiam, ktoré budú vyrábať tieto, budú stávať tieto výmeníky a budú ich používať. Taktiež ostatné auta a automobilky budú používať vlastne NIO výmeníky batérií, čo je veľmi, veľmi podľa mňa dôležité. hej. Toto je dôležité z veľa hľadísk, určite aj z toho, že NIO bude mať veľké zastúpenie v tomto sektore, v tejto infraštruktúre, taktiež bude za to dostávať podľa mňa veľa typov príjmov, teraz ešte nevieme, aké, či je to zlicencovanie alebo z nejakej spolupráce, ktorá tá spoločnosť im pomôže možno po výstavbe tej infraštruktúry alebo im pomôže s inováciou alebo proste štát im nejako pomôže, to dobre, to, to teraz nevieme, určite to uvidíme aj v budúcnosti, ale ja si myslím, že z fundamentu je to veľmi veľmi dôležitý krok, ktorý vlastne sa stal včera. Taktiež si musíme uvedomiť, že áno, je tam možno kritika alebo argument z toho, že sú to veľké štátne spoločnosti, nie, nie je to nejaký Mercedes alebo BMW alebo nejaké tieto veľké automobilky, čo ja si myslím, že uh, poprvé to nie je ani až taký problém, lebo keď sa pozrieme na predaj predaje spoločnosti Mercedes BMW, tak sú to strašne malé čísla, takže to zastúpenie už týchto západných automobiliek v Číne sa stále zmenšuje aj čím ďalej tým, tý menšie a menšie. A taktiež si musíme uvedomiť, že tieto štátne automobilky vlastne majú pod značkami a vlastne sú spolupráci s týmito západnými automobilkami. Keď sa, mo, ako môžeme vidieť tu, tak vlastne táto spoločnosť Shangan má pod sebou alebo má spoluprácu s Fordom, Mazdou, Suzuki a taktiež Citroenom. Čiže a vlastne, keď západné automobilky alebo automobilky, ktoré nie sú čínske, idú do Číny alebo chcú predávať v Číne, chcú vyrábať v Číne, tak oni nemôžu si postaviť vlastnú továreň a vyrábať sami. Nedostanú licenciu proste, jediná Tesla dostala licenciu ako západná automobilka, ktorá nemusela byť spojená so žiadnou štátnou spoločnosťou v Číne, hej ale všetky ostatné, či je to BMW, Audi alebo tieto všetky západné automobilky majú spoluprácu alebo sú spojení so štátnym podnikom. Takže toto je veľmi dôležité, lebo toto môže dať vlastne, toto môže dať vlastne bránu k týmto západným automobilkám cez tieto štátne automobilky. Hej. Čiže podľa mňa toto je veľmi dôležité, čo nemôžeme prehliadať. Čiže tá kritika podľa mňa nie je na mieste, hej. že vlastne je to stará automobilka, je to najstaršia automobilka, je to štátna automobilka, ktorá v podstate predáva najviac, tretia najviac predávanejšia automobilka v Číne, čo je podľa mňa tiež dôležité, čiže tá infraštruktúra, vlastne ten, ten štandard a taktiež vlastne to, že je to štátny podnik, čiže NIO, ak sa vlastne bude spolupracovať s týmito štátnymi podnikmi, čo je veľmi dôležité, tak im to taktiež dá aj vlastne tú ochranu, to safety, to znamená práve preto som povedal, že NIO neskrachuje, ale taktiež NIO tu ostane, čiže vyhrá na to konkurenciou, lebo má v podstate konkurenčnú výhodu aj v tomto, že vlastne bude na čele, na vrchole celej tej energetickej infraštruktúry tých výmeníkov batérií, hej. A toto je len prvý krok, ktorý máme vlastne k tej ceste sa tam dostať. Čiže NIO bude, podľa mňa, ako som povedal, ešte raz bude spojenie automobilky energetickej vlastne nejakej spoločnosti a taktiež servis, servis, je vlastne celá tá infraštruktúra, ten ekosystém, čo má, hej, výmeníky batérií, vlastne ten cloud, cloud nejaký ten ohľadom výmeníkov batérií, ktorému ja až tak nerozumiem, ako, ako to budú riešiť, ale čo sa čo William ním povedal, tak je to veľmi, veľmi dôležité vlastne tejto, v tomto sektore energetickom týchto výmeníkov batérií, batérií ako takých. Takže ja si myslím, že Dôležitá, dôležitá správa, určite, ktorú sme dostali včera a taktiež ako dobre vieme, tak sú v rokovaní so 4 až 5 ďalšími automobilkami, ktoré môžu byť vlastne tých, týchto, tieto veľké štátne automobilky. A ako môžeme vidieť na tomto grafe, taktiež NIO má 21,4% vlastne market share, alebo teda percenta trhu, čo sa týka tohto energetického sektoru, čo sa týka vlastne nabíjačiek, výmenníkov batérií, hej. A ani BYD, čo predáva najviac elektrických aut, ešte viac ako Tesla, nemá toľko nabíjačiek a výmených staníc, ako má NIO. Takže tu môžeme vidieť, že NIO bude hrať strašne veľkú rolu, dôležitú pri vlastne, pri vlastne v tomto energetickom sektore. A toto im dá taktiež väčšie revenue, keď aké iné príjmy revenia, či je to licencovanie, či je to využívanie ich batérií, či je to proste predaj nejakých patent patentov, hej, že 10% budú mať, dajme tomu, z prevádzky nejakej vlastne výmeníko batérií alebo nejakých batérií ako takých alebo nejakých tých uh, tej infraštruktúry, takže ja si myslím veľmi veľmi dôležitá správa, určite mi napíšte čo si vy o to myslíte, ja si myslím, že je to veľmi veľmi dôležitý krok k ich úspechu v budúcnosti práve preto si myslím, že keď NIO sa takto vlastne, tu si musíme uvedomiť, že NIO nehrá ako to hrá Tesla, podľa mňa Tesla to hrá na short term gains for long term pain, hej. Ale o to hrá na short term pain for long term gain, hej. Čiže NIO dáva teraz peniaze na to, aby uspel v budúcnosti, ale Tesla robí všetko preto, aby teraz predala najviac, podľa mňa dosť nekvalitné autá, čo najviac, aby teraz vlastne tá akcia išla hore, aby teraz zarobili čo najviac, hej. Aby tie autá proste dali vonku, aby mali teda tú to FSD, hej, full self driving, aby mali čo najviac teda dát, čo najviac od vonku. Ale NIO toto nerobí, NIO ide na, na pomalú istú cestu, hej? čiže teraz dáva veľa peňazí, aj to si musíme uvedomiť, že vlastne ten subbrand, tá poznačka, ktorá išla do inovácie, do, vlastne do, do všetkého tohto, do tohto procesu minulý rok alebo tento rok, tie peniaze sa už minuli aj na ten telefón, čiže tie peniaze za inováciu, za tú prevádzku sa už budú len zmenšovať v budúcnosti. To taktiež povedal William Lee a to taktiež môžeme vidieť na tom, že 10% z ich zamestnancov budú prepúšťať, čo im zlepší teda marže, čo im zlepší teda zisky alebo zmenší straty. Hej. Takže, takže toto je veľmi, veľmi dôležitá správa. Dajte mi vedieť, čo si o to myslíte. Určite teraz ešte nebude, nemôžeme vidieť 100% ako z toho NIO bude benefitovať. Je to určite pre nás, je to nový sektor, nový segment, takže je to pre nás určite uh, ťažké si to predstaviť, ale ja si myslím, že je to veľmi, veľmi dôležitý krok k tomu, aby teda NIO uspelo hlavne pri tých výmeníkoch staníc, výmenníkov batérií, čo podľa mňa ten sentiment je ohľadom tohto, že vlastne neveria, investori neveria, že toto vlastne má význam, toto úspeje, hej. A dobre vieme, že v Číne, Čína si nevypína svoje nukleárne atomové stanice, uh, elektrárne, Čína proste taktiež robí iné, taktiež Čína tú sieť bude mať dobre pokrytú, do, dobre elektrifikovanú, hej nemôžeme to povedať o Európe alebo o Amerike, keď sa pozrieme na Kaliforniu, tak tam určitý čas za deň nemôžu ani si nabíjať auta, lebo proste to, tá sieť elektrická nezvláda, ale Čína je podľa mňa na toto pripravená a práve preto je NIO najlepšia spoločnosť, ktorá môže uspieť v Číne podľa mňa, hej, toto nie je finančná rada ešte raz. Takže dajte mi vedieť, čo si myslíte o tejto správe. A určite budem robiť ďalšie videá o ďalších správ po finančnej správe 5. decembra. Takže dajte mi vedieť, či chcete, aby som spravil video taktiež o finančnej správy. A možno o viacej novinkách. Nechcem, aby toto video bolo dlhé, ale taktiež, ako som povedal, novinky sme mali to, že NIO bude prepošťať 10% zamestnancov, čo je teda pozitívne taktiež, že odkupujú vlastne tú časť výroby od spoločnosti JAC, čo im zlepší teda taktiež ich marže, ich prevádzku, ich výdavky. Určite dajú 700 miliónov na to, ale zarobia určite sa im to vráti do 5-6 rokov, čo je taktiež pozitívne. A taktiež tu máme túto správu, že NIO sa stal vlastne spojil sa so, s touto štátnou spoločnosťou. Ohľadom ich výmien, batérii a tejto celej infraštruktúry, čo je veľmi, veľmi podľa mňa dôležité, na toto sme čakali a toto im otvorí podľa mňa cestu k ostatným automobilkám a taktiež je tam ďalší 4 až 5 automobiliek, ktoré budú vlastne mať túto spoluprácu s nimi. Taktiež čo môže zaštandarizovať, neviem či je to slovo, vlastne vytvoriť štandard, čo sa týka vlastne batérií, platformiem a výmien a NIO bude na vrchole tohto všetkého, lebo NIO už má vlastne NIO je najväčší hráč v tomto sektore, je tam Auton alebo Auton alebo neviem ako sa to volá, čo NIO má taktiež percentá tej spoločnosti, lebo do toho investuje. Takže NIO je v podstate už teraz na vrchole tohto celého energetického sektoru, čo sa týka výmien batérií, nabíjačiek a teda bude na tom určite benefitovať, bude toto vytvoriť, toto môže byť ešte väčší biznis NIO ako bude len predaj ich elektrických aut. Takže ja si myslím, že NIO je teraz najlepšia cena ako, kedy ste mohli, ako, ako sme mohli mať. Čiže keď rozlišíme ten fundament spoločnosti a cenu akcie, keď vieme, aký je medzi tým rozdiel, tak môžeme si byť istí, že táto cena je veľmi dobrá, ak veríme, že nie a že ten fundament sa im zlepší, užíva už iba len z tej stránky, čo sa týka straty, lebo všetko iné tam je lepšie. Ich doručené auta sa zväčšujú, ich, teda, ich infraštruktúra sa zväčšuje, ich teda celá tá značka sa teda dáva do, a, do, a, do popredia a podľa mňa čoraz viacej a viacej ľudí pozná túto spoločnosť. Takže Povedzte mi ešte raz, čo si myslíte o tejto spoločnosti, ako máte priemernú cenu, či investujete, či neinvestujete, ako dlho investujete a či chcete viacej videí ohľadom tejto spoločnosti. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, asi to prvýkrát dajte odber a vidíme sa na budúce, majte sa krásne. Dovidenia.